Ahoj, volám sa Mišo Vlach a určite ste si všimli, že v poslednej dobe sa presadzujú JavaScriptové MVC frameworky pre vývoj webových aplikácií. Ja som sa na svojom poslednom projekte rozhodol využiť framework Ember.js a chcel by som sa s vami podeliť o svoje skúsenosti. Pokiaľ ste sa rozhodli venovať JavaScriptu naozaj poriadne, tak Ember.js vás určite presvedčí, že to stojí za to. Pomer cena-výkon programátorského úsilia a výsledku je veľmi dobrý. Zároveň vás udržiava na špičkách, aby ste svoju aplikáciu udržiavali dobre štrukturovanú. Naučíme sa pripraviť Ember.js aplikáciu a zároveň sa naučíme konvencie a logiku aplikácií postavených na tomto frameworku. Po absolvovaní tohto kurzu budeš vedieť vytvoriť jednoduchú aplikáciu bez serverovského backendu. Pokiaľ nechceš, aby tvoj frontend vyzeral ako špagety, tak by si tu určite nemal chýbať.